V tejto relácii sa ešte vrátime k najvýznamnejšiemu profesionálnemu turnaju u nás, ktorý sa hral na ihrisku Grey Bear na Táloch. Prestížna Ladies European Tour sa tu zastavila už po 5. krát. Fanúšikovia golfu si prišli na svoje, veď mohli sledovať v akcii nielen najlepšie európske hráčky, ale aj golfistky z iných kontinentov. Víťazkou sa stala Kamila Lenartová zo Švédska. Po vyrovnaných kolách 70, 72, 69 a výbornom štvrtom, keď písala 66 rán, zvíťazila o 4 rany pred Melissou Reedovou z Anglicka. 26-ročná Štokholmčanka si stálo odniesla prémiu 41 250 eur. Tento turnaj je výnimočný tým, že sú tu špičkové hráčky z Európy, z Ázie, 34 krajín, hovorí za všetko. Piatý ročník je najlepší v tom, že už ten turnaj prebieha oveľa lepšie. Nemáme jeden problém, všetko od transportu cez dobrovoľníkov, cez sponzorov, všetko je na úplne svetovej úrovni. Dovolíme si tvrdiť alebo citovať hráčky, ktoré píšu ďakovné listy, že naozaj tento turnaj je výnimočný. Teraz každá vie, že Grey Bear ihrisko je v Brezne, pri Banskej Bystrici. Všetky vedia, že pohostinnosť a úroveň ihriska, ktorú tu majú, sa rovná najlepším turnajom. No, neni hanba povedať, že sa porovnáva tento turnaj s British Open alebo Evianom. Samozrejme, prize money sú úplne iné, ale kvalita či prípravy ihriska alebo fieldu hráčok je neskutočná. Slovenské hráčky potvrdili to, že patria na tento turnaj, aj keď neprešli katom, ale bavíme sa o 126 výtečných, výborných, najlepších hráčkach, ktoré sú na Ladies European Tour. Znamená Lea plus 1, prvý deň, fantastický výsledok. Samozrejme v 15 rokoch, druhý deň trošku nezvládla, ale nie psychicky, ale herne. Druhý deň bol veľmi ťažký, fúkal vietor. Greeny a okolia greenov boli veľmi tvrdé, čo potvrdila aj Veronika Falátová, takisto aj ostatné hráčky. Môžeme hovoriť o tom, že ich vystupovanie bolo úspešné, pretože zahrali to, čo mali, aj keď mohli byť lepšie, ale vždycky to môže byť lepšie. Leu Klimentovú, tým, že je členka nášho klubu, poznám dlhé roky a viem, že v 15 rokoch potvrdila to, že v budúcnosti bude najlepšia hráčka. Keď Klára Spilková prvýkrát prišla na moje pozvanie na tento turnaj, tak zahrala o niečo lepšie, možno o dve rany lepšie, ale môžeme povedať, že Lea Klimentová je budúcnosť slovenského golfu a nástupkyňa Zuzky Kamasovej. Na letke som sa zúčastnila tento rok prvýkrát. Mala som tam 15. narodeniny, takže som tam išla s tým, že to idem naozaj užívať. A tak som aj hrala ten prvý deň. Od všetkých som stále počúvala, jak mi držia palce, takže to bol veľmi príjemný pocit. Prvý deň som hrala veľmi dobre, bola som z toho výsledku viac než nadšená. A tým, že druhý deň som išla s tým, že môžem dať ten cut, tak som išla do toho s takým väčším strachom. A bala som sa patovať a patmi som si to všetko prehrala, lebo som dala viac jak 8 trojpatov. Boli to určite skúsenosti a určite to využijem v mojom amatérskom golfe. Uvidíme Letku pod chopkom aj v ďalších rokoch. Podarilo sa nám podpísať zmluvu na ďalšie 3 roky s Ladies European Tour. To znamená, ak všetko pôjde dobre, tak verím tomu, že budúci rok bude zase silnejší. Veľmi dúfam, že viacej hráčok sa prihlási na kvalifikáciu, že spolupráca s SKG bude lepšia na to, aby viacej hráčok malo šancu hrať tento turnaj. Ako vieme, tak nie len chlapci, ale aj dievčatá nastupujú v dobrom trende na medzinárodných turnajoch, takže verím, že bude Slovenie minimálne 4-5 na budúcoročnom turnaji. Verím, že aspoň 1-2 prejdú katom. Víťazka Kamila Lenartová bude mať Natále krásne spomienky, pretože je to jej premiérové víťazstvo na túre. Bernolákovský kaštieľ opäť prezrádza, že sa budeme venovať majstrovstvám Slovenska v hre na jamky, tentokrát ženám. V kvalifikačnom kole vyhrala jednoznačne Natália Hečková, ktorá vstupovala do turnaja ako hlavný favorit, ale vyradila ju prekvapujúco Katka Drocárová. Pozrieť sa prišiel aj reprezentačný tréner Gary Ellis, ktorý nám povedal svoje postrehy. I think you have to take that match play is match play and it's 18. Jamkovka je odlišný štýl hry a musíte to brať ako 18 jednotlivých malých zápasov, pri ktorých sa vyžaduje trošku odlišná mentálna hra v porovnaní s hrou na rany. Natália Hečková je veľmi dobrá v hre na rany, pričom hrá na veľkých ihriskách, veľké turnaje, takže si nemyslím, že by z tohto zápasu s Katkou mala byť až tak sklamaná. Ale pre Katku to bolo veľké víťazstvo a hrala naozaj výborný golf.
Myslím, že Natália by sa mala trošku obhliadnúť a poučiť sa, ako pristupovať k zápasu, keď sa hrá na jamky. Mala by brať tento zápas ako 18 jednotlivých malých zápasov a hrať viac takticky. Nehrá sa na čo najlepšie skóre, ale hrá sa proti súperovi a niekedy sa dá v jamkovke vyhrať jamku nielen s dobrým, ale aj so zlým výsledkom. To je hlavný rozdiel v hre na jamky. Tu máme 4 semifinalistky. Lea Klimentová prehrala o finále s Kratkou Drocárovou 5-4 a skúsená Zuzka Bieliková s neskoršou víťazkou Miškou Paceltovou 7-6. V súboji o tretie miesto podľahla Lea Klimentová Zuzke Bielikovej až na 18. jamke. So Zuzkou som hrala dobrý golf, urobila som pár chýb, hrala som zle prvých 6 jamiek, potom už som sa rozbehla a po 7 jamkách som so Zuzkou prehrávala o 4 rany. Nakoniec som ešte po 15. jamke vyhrávala o 1, ale 16. a 17. Som pokašľala a tam sa to rozhodlo. Zuzka Bieliková na svojej ceste za tretím miestom zdolala aj minuloročnú víťazku z Tatranskej Lomnice Linu Sekerkovú. Na Mišku Paceltovú v semifinále už ale nestačila. Kvalifikáciu som hrala celkom fajn. Aj kolo s Tereskou Husárovou, aj vlastne s Linou, to bolo super. Ale dneska ráno som proste, akože chvála Bohu, že som prehrala s majsterkou, ale nehrala som dobre. Proste to bolo fakt zlé, že myslím si, že keby som tak hrala včera, tak asi tiež prehrám. Takže proste nejak to do obeda nešlo a tým pádom tam bola prehra, už som mohla bojovať iba o tretie miesto. Jamkovku si vyhrala už dvakrát. Bolo zranené koleno tým hlavným dôvodom, prečo to teraz nevyšlo? Na to, koľko som vôbec mala možnosť trénovať po tej prestávke, tak je to super. Ale som milo prekvapená, že som to odchodila, že to je OK a že aspoň viem, že na tej majstrovstve Európy som pripravená, že tam mám šancu nejako zahrať. Hralo sa na najnáročnejšom ihrisku v Európe, má totiž najvyšší možný cross rating. Organizátori ho však dobre pripravili a prialo aj počasie. It was fascinating to watch. First of all, I have to say that I thought the golf course was very nicely presented for the players over these last few days. Bolo zaujímavé sledovať tento turnaj. V prvom rade by som rád povedal, že ihrisko bolo dobre pripravené pre hráčov, nakoľko je veľmi náročné a samo o sebe je veľkou výzvou. Pre mňa kľúčové bolo vidieť, ako mladé hráčky, ktoré sa dostali do finále, vedeli udržať loptu v hre a vyrovnať sa s nástrahami na ihrisku. The bonus of just good straight hitting, which Michaela did. She thought about it carefully. Where can I play to? Where can I play the next? Páčilo sa mi, ako Miška Paceltová mala naplánovanú hru a vedela, kam chcela umiestňovať svoje rany. Aj Katka Drocárová hrala veľmi vyrovnane, no na konci cítila tlak, keď sa Michaela dostala do vedenia a nevyhla sa menším chybám v záver. Myslím, že to bol jasný signál pre hráčov z elit tímu, že sa majú mať na pozore pred mladými hráčmi, ktoré sa zlepšujú a chcú sa dostať na ich miesto. Najväčším prekvapením turnaja bola len 14-ročná Katka Drocárová. Najprv senzačne vyradila slovenskú jednotku Natáliu Hečkovú 5-3, v semifinále Leu Klimentovú 5-4. Katka na tomto ihrisku vyrastala, tak asi aj to pomohlo k jej peknému druhému miestu. Hralo sa mi veľmi dobre, toto ihrisko mám rada, vlastne začínala som tu hrávať golf a myslím si, že sa mi darilo, keďže som aj porazila Natáliu Hečkovú, čo som vážne nečakala. Vlastne ja som celý čas som vlastne ani nekazila rany a tým pádom som zahrala same páry a Natália tým pádom musela utočiť na berdy a častokrát nie nepadli paty, takže potom mala malú šancu, že zahra vôbec pár. Toto ihrisko nezáleží ani ako na dĺžke, ale skôr na presnosti a tu ide o tú stratégiu, že ako zahráme, lebo toto ihrisko nie je ľahké. Prekvapilo ťa, že si prekvapenie turnaja? V prvom rade som nečakala, že vyhrám aj s Leou Klimentovou, čo bolo pre mňa už veľký úspech. A samozrejme som ani nečakala, že s Miškou Paceltovou vyhrám, takže to som brala ako už iba si tak zahrať, ako na zabavu. Miška bola podstatne lepšia. A poďme na víťazku. Miška Paceltová sa v prvých dvoch kolách trápila s Olinkou Prachážovou, ktorú porazila až na poslednej jamke. V ďalšom prešla cez Jasminu Hečkovú tesne 2-1 a potom už bola suveréna. Kde si to všetko natrénovala? Trénuje ma John Carroll, trénujeme v golf klub Hruba Borša
a určite bude veľmi spokojný, lebo sme tvrdo trénovali. Makali sme vlastne na mojom švihu v zime a potom mu už iba ostal, keď som ho už mala dobrý, tak už iba ostal, aby som trénovala tú krátku hru. Je to podľa mňa úplne úžasný pocit, síce sú to iba majstrovstvá na jamky, nie sú to rany, ale je to aj tak úplne výborný pocit, že som niečo takéto vyhrala. Ja som čakala, že vyhrá určite Natália Hečková, lebo nahrala tú kvalifikáciu fakt úžasne, proste tam je podľa mňa aj nejakých viac ako 20 rán možno ma nabila a asi ju som čakala. Je to aj premiérové víťazstvo na jamkovke. Vo finále zdolala Drocárovú na 14. jamke a tento triumf ju posunul aj do svetového rebríčka. Opýtali sme sa Garyho, čo by poradil hráčom, ktorí sú nominovaní na turnaje, kde bude práve jamkový formát hry. Don't lose the holes to bogies. You know, use this. Neprehrávajte jamku, keď vás súper zahra bogie. Použite vašu 15. palicu v begu, čiže vašu hlavu. Uvažujte pri úderoch, kam ich chcete umiestniť. Keď chcete, aby lopta skončila na gríne a vyvarujte sa zbytočným chybám, pri ktorých prehráte jamku. Ak vás súper zahra na rany minus 7 a vy zahráte minus 4, potraste mu rukou a zagratulujte k výbornému výsledku. Ale nehrajte tak, že z ihriska prídete s tým, že ste hrali 77 úderov a prehrali ste o jednu jamku, kvôli tomu, že ste prehrali jamku aj proti bugy. To je nevďačné. Víťazkám gratulujeme a budeme držať palce na ďalších turnajoch. Na záver tu máme ešte úspechy našich reprezentantov v zahraničí. Na švajčiarskych amatérskych majstrovstvách v Ženeve sa umiestnil Janko Fries na kvalitnom 30. mieste a Anetka Abrahamová na 22. mieste. Faldo Series Italy Championship prijal zase Jakubovi Hrindovi, ktorý vyhral hlavnú kategóriu a kvalifikoval sa na Grand Finale do Spojených štátov. Na Faldovi v Čechách sa zase darilo Oliverovi Gáborovi. Zvíťazil o 6 rán vo svojej kategórii a takisto pocestuje do Ameriky.